Takže čaute ľudia, som tu ja Dumiš a ja vás vítam od ďalšieho Friday Day blogu. No a čo k tomu povedať, teraz veľa vecí bolo pridaných, hlavne v experimentálnej verzii, hlavne ako bugy, shadery a tak ďalej. A nie som s výsledkom moc spokojný. OK, prejdime na intro. V tomto blogu môžeme nájsť, že bol pridaný chat, nové shadery a nové zbrane. V ďalšom update animácií boli pridané animácie skoku, kde postava sa snaží hajlovať, ale keď otočíte obrazovkou, tak si nenapadne zlomí chrbticu. Nové shadery vody a terénu spôsobili to, že náš raz sa zmenil do takého pieskovitého až hnedovitého tvaru. Ale akorát môžete sa pozrieť, aký je rozdiel medzi tým, čo bolo a tým, čo je teraz. Dobre sa pozrite, ako to vyzerá, a teraz si kuknite obrázok, ako to vyzeralo. A povedzte mi sami, či to je naozaj lepšie. Takže sami ste usúdili, že staršie shadery boli kvalitnejšie a realistickejšie. Už sme hovorili niečo o animáciách skákania a teraz si povieme niečo o animáciách plávania. Tento zlý shader nás doprovádza v animáciách plávania. Ako môžete sami vidieť, animácie zatiaľ nie sú nič moc. V ďalšom update môžeme vidieť nastavenia grafiky a zároveň spam chatu na experimentálnom serveri. V ďalšom update máme finálny model a textúru našho kosťového nožíku. Nový Viv model s áčkou, v ktorý budeme dropovať veci na zem. Nový model v plnej flaše, z ktorej sa bude dať piť voda. Finálny model a textúru už máme aj našeho launcheru, už len čakáme na zavedenie do hry. Naše nové UI, ktoré by sme mali používať do tohto týždňa. Keď si všimneme, názov tohto itemu je tak trošku divný. Znamená to, že v Rustu budeme behať s tankami z druhej svetovej vojny. A náš dealbox zakončíme plagátom alebo obrázkom z hry Rust, kde môžeme vidieť les, o maličký oheň s animáciou horenia a takisto dážď. Ďakujem, že ste zhliadli toto video a nezabudnite dať like, odber, komentár a takisto lajknite moju facebookovú stránku, kde sa dozvedáte nové informácie, čo sa bude točiť a kedy sa to bude točiť a tak ďalej. OK, bol som tu ja Dumiš a čus bus autobus.